Dosť málo na to, aby si s takýmto prístupom išiel do Let's Dance, to je pravda. Mm-hmm. A už nepoužívaš teda výraz, to si zabil? Moc nie. A prečo? Už to všetci používajú, čo? Všetci to používajú a normálne sa cítim, že už keď som to počul malé deti alebo tak hocikoho, tak som si hovoril, že, že už stačilo. Medzi týchto ľudí patrím. Ale týchto ich neodsudzujem, lebo ja som to vymyslel. Mm-hmm. Ale už to prekročilo tú hranicu, kedy mne to začalo lezť na nervy. Ale hlavne akože slovo zabiť, keď si vezmeš, tak to je vlastne strašne negatívne nabité slovo. A keď to malé dieťa povie, tak to ti príde... Znie to čudne, to je pravda. Ty si to teda vymyslel. Nie, že prídeme na to, že to nejaký rumunský reper niekde povedal. No, akože tieto slangy vznikajú tak, že niekto niečo povie. Aha. A ja sa na to namotám a buď sa to chytí. Alebo nie. Alebo nie. A ktoré slovo si ešte ty vymyslel, aby sme vedeli? Azbest? Azbest. Ja aj mám paradajku na svedomí. Prácho, chápeš. Jasné. Pán. Chleba, mama, otec. No. Dom, strom. Dobre, tak a čo bude teraz nové, čo by sme si mali osvojiť? To neviem, to prichádza prirodzene. Teraz nie je tak, že premyšľam, že čo bude na budúci rok. Môžeme vymyslieť, čo bude, aké slovo na budúci rok. Počkej, toto tvoja manažerka ti radí. No, čo hovorila? Niež teraz mi je, že ty a tvoja ťapa, čáva, papa, rapava, atrapa. A čo čáva, papa? To povedal jeden týpek v jednej skladbe, ja som sa na to namotal. Uh-huh. Aha, čáva, papa, vidíš, rapava. Ty by si mal tak, ako vždy vydávaš album, tak vydať aj nové slovo, vieš, aby ľudia... To, a potom bude rytmusov slovník normálne. Uh-huh. Dobre, takže končíme s výrazom, to si zabil, kto to bude používať, je to už naozaj... Out, ale úplne najviac. Rozprávame sa s Rytmusom v rannej show Fanrádia, v rozhovore pokračujeme o chvíľu. Ty sa nebojíš o svoj život? O znepriateľné gengy a reperské gengy? Čo si myslíš, že Mac Vrabec príde? Alebo čo? Neviem, čo robí Heliko, pozor. Ešte si zaspomínaš? To bolo dávno, tuto tak nefunguje. No. Ja mám pocit, že tí reperi už ani neriešia tieto veci. Ale stále hiphopová scéna je ako in, hej? Není. Už nie? Hiphopová scéna som ja. Aha. A ty si in. A tak ty si in, hej? Áno. A ja už hlavne neviem, či ten album môžem aj označiť ako za hip-hopový. Uh-huh. Lebo sú tam prvky popu, R&B a hip-hopu. Uh-huh. Takže skôr som sa snažil, aby ten album bol o kvalitnej muzike. No, tvoja hudba rastie s tebou. Ty máš teraz koľko rokov? 48. Nie, 33. Je maximálne. Nie je pravda, že... Počkaj, on je hip-hop, chápeš? A keď Rytmus povie, že máš 48 rokov, tak, tak aj ty máš 48. Tak aj ja mám 48 a všetci máte 48 rokov. Jaj, to si zabila. Jaj, pardon. To už sa nepoloží. To si povie, do keľu. Ty ťapa, atrapa. Do keľu. Do keľu. Nie je to dobré, namotaj sa na to. Inak to som vymyslel. Dobre. Nie, ty by si mal dávať do čerta, to by sa ti hodilo.